3 pre Danu Velďákovú v druhom pokuse. Poďme späť na ovál, v ktorom vidíme štvrtý beh mužov na 400 metrov. Neprepaluje to? Od druhej dráhy Pavlík, Kolenič, Černaj, Čudrnák a Mokríš. Poďme si však predstaviť po dobehnutí týchto 5 šprinterov aj tie najlepšie kladivárky tu na majstrovstvách Slovenska v Novom Meste. Maroš, poď! Počkáme však, kým dobehnú v druhej dráhe v tomto štvrtom behu najlepším zatiaľ Maroš Pavlík, v štvrtej dráhe však dobre finišujúci Juraj Černaj. Takže po tomto dobehnú